si krémuješ tváre? Urobíš iba a ideš do práce? Čo keby si využívala trošku z toho krému a vymasíruješ si tú pleť? Denný a nočný krém zároveň. Nemusíš mať 2 krémy, ale jeden je protivráskový, hypoalergénny a super krásne hydratuje a zjemňuje mimické vrásky. Krémovanie tváre môže byť úplne jednoduché a zároveň aj protivráskové. Odburáte tým aj opuchy tváre a vstrebe sa ten krém lepšie a vyťažíte z toho krému čo najviac. Ak máme opuchy v tvári, v tejto oblasti, ako ja teraz, máme veľa vody v sebe a tým pádom vieme si to rannou rutinou dať preč.